Čaute ľudia, tu Vojtech. No, po dlhej dobe som späť a dnes je 2.7. a ideme na toto videjko. Slovákom chodia podvodné dobierky, kto ich posiela. Neviem, o čo tu ide, nebývam na Slovensku, ale znie to zaujímavé. Akože mal som, v minulosti som mal nejaké dobierky, ale neboli podvodné, boli to akože všetko legit, ale je pravda, že som si povedal, že ty kokos, čo to akože je, že neviem, čo som objednal, neviem, čo to môže byť, no a mal som taký strach, že som to vyzvedol, hej, ale i tak nebol som si istý, o čo tam išlo, vieš, Ahoj. ale ak toto zneužívajú podvodníci, tak to je GG's. Chlapci slovenskí. Ideme na to. Ahojte, viete čo je toto? Balík, ktorý prišiel jednému z našich sledovateľov, ktorý zaň zaplatil na dobierku 26 eur. Nikdy si ho neobjednal, napriek tomu nevie, kde ho má vrátiť. Firma neexistuje, obrátil sa na nás a ja sa volám Ondrej Volker a toto je Chlapci slovenský kanál. Ja vás vítam a v tomto videu sa budeme zaoberať podvodmi s dobierkovými balíkmi, ktoré momentálne zasiali Slovensko. Akože chápem, prečo to robia, lebo ako hovorí, človek akože fakt nevie, o čo ide, hej. Ak máte nejaký balík a akože neobjednali ste si ho možno tak týždeň predtým, tak neviete, o čo ide, lebo vám to zasielú kade z Číny, alebo také a hej, akože človeka to zmate a než aby mu nejaký balíčok unikol, ako to povedať? Akože, než aby nejaký balíček jednoducho sa vrátil späť, tak zaplatí, vieš. V tomto videu sa dozviete všetko, čo sa nám podarilo zistiť o týchto podvodných, nevyžiadaných balíkoch na dobierku. A že toho nie je málo, sú to celkom šťavnaté zistenia, takže sa pohodlne usaďte, zoberte si niečo pod zub a poďme na to. Niekoľko videí naspäť sme sa zaoberali podvodom s QR kódmi na parkoviskách, ktoré niekto prelepoval a snažili sme sa zistiť, kto stojí za tým. To je aké chytré. Takže ak máte záujem, z jednom z týchto rohov bude prelink na toto video, alebo kľudne potom kliknite na náš kanál a pozrite si aj to video. Náš divák nás upozornil, že mu prišiel balík na dobierku, ktorý si vôbec neobjednal. Chudák v dobrej viere zaplatil, pretože si myslel, že to je niečo iné, čo si reálne objednal, ale ten balík nebol ten balík. Ale bol iný, podvodný. Vnútri balíka našiel tento USB kábel, ktorý si nikdy neobjednal a zaplatil zaň 26 eur. Naozaj čudné, čo poviete? Pýtali sme sa teda poštových kuriérov, či je bežné, že niekto dostane balíček, ktorý si vôbec neobjednal, s čudesnou adresou odosielateľa na dobierku. No a dostali sme šokujúcu odpoveď. Áno, takéto balíky doručujú často a ide o veľké množstva, niekedy v stovkách, niekedy dokonca v tisícoch denne. A ako to tí kuriéri vedia? No niekedy sa stane, že ten zákazník, alebo teda ten človek, ktorý si to neobjednal, prevezme tú zásielku, ale s počudovaním to chce hneď rozbaliť, aby zistil, čo to vlastne je. No a už pred tým kuriérom sa čuduje, že vlastne čo to je za podvod. Samozrejme chce to hneď vrátiť, ako aj vrátiť peniaze, no ale to už bohužiaľ nejde. No a tu sa dostávame k prvému figlu, ktorý zneužívajú podvodníci. Tí totiž využívajú tú skutočnosť, že ak vám príde balíček na dobierku, ale vlastne aj nie na dobierku, tak na to, aby ste ho mohli rozbaliť, ho najprv musíte prevziať. No a súčasťou prevzatia balíka na dobierku je aj zaplatenie dobierky. Bez toho balík nie je prevzatý a nesmie sa otvoriť. Jednoducho povedané, ak nezaplatíte dobierkovú sumu, nikdy sa nedozviete, čo je vnútri v tom balíčku. No a viete, ľudská zvedavosť je často väčšia ako tá dobierková. To mi tiež akože vrtalo hlavou, ako som spomínal. Boli to, aby ich byl konkrétny, boli to fotky zo školy, hej, ale ty kokos, boli možno 2 mesiace opožďanie s tým 2-mesečným opožďaním, alebo ako sa to povie. No,
Jednoducho som na ne už zabudol, no, ale boli to one, ale nevedel som, musel som zaplatiť prvo a tak. Suma, no a tak ľudia zaplatia, no a potom sa čudujú. Zvyčajne vo vnútri, tak ako v našom prípade, nejaký bezcenný čínsky výrobok, radovo výrobná cena niekde v centoch. A teraz si poviete, že tí ľudia musia byť ale naozaj hlúpi, že si prevezmú niečo, čo si vôbec neobjednali od adresy odosielateľa, ktorú vôbec nepoznajú. Čudovali by ste sa, ale tých ľudí, ktorí prevzali takýto balíček, sú vďaka rôznym faktorom stovky, možno tisíce každý deň. A teraz vám vysvetlím, prečo to tí ľudia preberajú. Je to z viacerých dôvodov, ale na prvý pohľad z nič nehovoriacich náhodných súvislostí, ktoré sme ale neskôr zistili, že nie sú až také náhodné. Za prvé, podvodníci cieľia na tých najzraniteľnejších a nie sú to deti. V tomto prípade deti sú rovnoho obozretnejšie a takéto podvody na nich neplatia. Cieľia na dôchodcov a na takých, ktorí majú sklon k nakupovaniu na internete, ale pozor, nie hociakých produktov, k tomu sa ešte dostaneme. Za druhé, podvodníci zvyšujú pravdepodobnosť doručenia a prevzatia tých zásielok tým, že... To je ináčku, ja to zakrývam, prepačte, ale... tiež to zakrývam. Ukáž? Hej, tu je vidieť. Kúkaj, to je ten Casey Neistat, alebo kto? Ten, ktorý veľa vlogoval kedysi. Možno to robí doteraz, ale Casey Neistat a tento chalan. Nice. Odosielajú balíky ľuďom z nejakého zoznamu, ktorý niekde nejako získali a tí ľudia zväčša nejakú zásielku naozaj čakajú. No a za tretie je samotná dobierková suma. Často ide o hodnotu niekde medzi 20 a 50 eurami, čo je často pre tých ľudí ešte dostatočne nízka suma na to, aby to prevzali aj s tým rizikom, že nevedia, čo to vlastne je. Jednoducho si myslia, že je to nejaký nákup z dávnej minulosti alebo že to objednal nejaký iný rodinný príslušník. Jednoducho povedané, tento podvod nie je žiadne strieľanie naslepo, je to veľmi premyslený a sofistikovaný podvod, ako sa neskôr dozviete, aj dobre organizovaný. Neprestaňte sledovať, aby ste sa dozvedeli všetko, na čo sme prišli. Na tomto mieste by som vás však chcel poprosiť o like na toto video, aby sa toto video dostalo k ďalším ľuďom, možno práve takým ľuďom, ktorým príde takáto zásielka a ktorí vďaka tomuto videu sa nedajú nachytať a neprídu o peniaze. Prípadne môžete dať aj odber na tento kanál, čo nás veľmi poteší a zapnite si aj zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. No ale poďme späť k téme. Najväčšou výzvou na odhalenie je otázka, kto je odosielateľom týchto balíčkov. Logicky by ste išli na to asi tak, že si pozriete prepravný štítok a nájdete tam adresu a názov odosielateľa. Lenže u týchto podvodných zásielok je ako odosielateľ uvedený najčastejšie HK One Way Information Technology CO Limited, v zátvorke HK Jaklun, alebo HK Best Way Information Technology CO Limited Best Way. Ono to vyzerá celkom jednoducho. Dáme túto adresu hľadať do Google, nájdeme tú firmu, kontakt na ňu, no a zavoláme jej, že čo to má znamenať. No ale čuduj sa svet, ak hľadáme takúto firmu na Google alebo hociakom internetovom vyhľadávači, tak nám to nenájde prakticky žiadnu takúto spoločnosť a táto spoločnosť pravdepodobne vôbec neexistuje. Takže je vymyslená? Pravdepodobne. Čo však ale nájdete po zadaní názvu tejto firmy do vyhľadávača sú stovky, možno tisíce sťažností, ktoré potvrdzujú tento podvod. Ľudia si nič neobjednali a prišla im dobierka s nezmyselnou hlúposťou v balíku. Akože nechcem nič hovoriť, hej, ale akože prečo nezmeniajú tú firmu? Akože keby som bol podvodník, tak tam isto nedávam dve tie isté firmy, vieš, akože také čudné. Za ktorú zaplatili desiatky eur. To bol teda názov firmy, ale čo adresa uvedená na prepravnom štítku? Adresa odosielateľa je až na počudovanie vo všetkých prípadoch rovnaká. Napríklad HK One Way Information Technology CO Limited, HK Jaklun, OU Bojnická 14, Bratislava 86086. Bojnická 14. Táto adresa spája všetky prepravné štítky, ktoré sme našli na podvodných zásielkách.
Aj tejto našej, aj množstva iných ďalších, ktoré ľudia zverejnili na diskusných fórach a skupinách, kde sa sťažujú, že boli podvedení. Konečne nejaká stopa. Aj sme trošku skeptickí, pretože ak je teda vymyslený názov, prečo by nemala byť vymyslená aj adresa však. No a tak ideme teda najskôr skúmať cez Google Mapy. Zistíme, že na tejto adrese sídli akési oddelenie Slovenskej pošty. Konkrétne Slovenská pošta Post Service a Slovenská pošta oblastný úzol Bratislava. Čo by mohla znamenať tá skratka OU Bojnická 14, čiže oblastný úzol Bratislava. A tak si hovoríme, sú len dve možnosti. Bude adresa vymyslená, alebo teda zámerne udávaná falošná na Bojnickú 14 v Bratislave, čo by bolo celkom vtipné, pretože by to tieň podozrenia vrhalo priamo na Slovenskú poštu, alebo, čo nám prišlo v tejto chvíli menej pravdepodobné, je to adresa na vrátenie zásielok. Najmä teda tých odmietnutých, ktorí ľudia odmietli prevziať, ale aj neprevzatých, ktoré boli, ja neviem, 10 dní uložené na pošte, čiže niečo ako PO Box. No a tak nám nezostáva nič iné, ako vyraziť do Bratislavy na Bojnickú 14 a presvedčiť sa na vlastné oči, čo tam vlastne je a ako to je. Dámy a páni, nachádzam sa na preslavenej ulici Bojnickej 14 na tom odštepnom úrade alebo obvodnom mieste, alebo ako je to tá skratka, kde mi teda bolo povedané, že tu mi samozrejme nemôžu so mnou o tom oficiálne nijako hovoriť, ale to, že tie zásielky sú podávané vlastne alebo uvádzaná spätná adresa sem na tú Bojnicku, tak to je vlastne oficiálne, dohodnuté s poštou. Ja som si myslel, že to je úplne fiktívna vymyslená adresa, že to tu príde a tu to ide s kartu, lebo však čo by s tým robili? Sú to väčšinou bezcenné kusy, ale nie, je to tak, že vlastne to je normálne PO Box ako keby. Sem to príde, tu si to niekde dajú do nejakých proste, do nejakých paliet alebo čo, a toto autičko príde zo zahraničia pre tie všetky neprevzané zásielky. Páni hovorí, že tých firiem je okolo 30 takýchto rôznych podvodných, ktoré operujú aj na slovenskom trhu. To je závažné zistenie. Aj to je závažné zistenie, že to vlastne všetko oficiálne, že tá adresa je proste oficiálna, tuto to príde ako keby do PO Boxu a oni im to potom predajú ďalej. Čiže pošta vie, kto to rozváža, pošta vie ich čísla účtu a ja som z toho trošku taký ako nervózny, viac menej z toho titulu, že pošta vie, že tento biznis existuje, oni to nedokážu stopnúť. Asi sú to pre nich ako významní zákazníci, alebo ja si to neviem inak vysvetliť. Vy si to viete vysvetliť? Ešte to smrdí jednou vecou, keď to OU, alebo čo to je tá skratka, ja si to teraz presne nepamätám, je PO Box, oficiálny PO Box. Prečo tam nie je napísané PO Box? To by každý pochopil. Teraz z tých ľudí je každý zmetený, že prečo to ako, viete, že to je ako keby tá adresa prispieva k tej hodnovernosti a pritom je to PO Box. Ale oficiálne to tam nie je napísané, je tam napísané tá skratka OU, to ma fascinuje. Ďalšou zvláštnosťou je, že keď som tu pani konfrontoval s otázkou, že vyšetrujem teda ako tieto podvodné zásielky, tak ona sa tvárila, keby to absolútne bežná rutina. Povedal, jo, áno, to vieme, my o tom vieme, jasné, ale my vám k tomu nič nepovieme, my to len robíme, preberáme to a dávame im to naspäť. Ako v podstate ja neobvinujem nejako tých pracovníkov a ako keby mi pošta povedala, áno, zúčastňujeme sa tohto podvodu, ale platia. Tak sú to vlastne naši zákazníci. No a čo sme sa dozvedeli konkrétne? Tu je upravená nahrávka hlasu, ktorý sme nahrali na pošte, kde nám pracovník vysvetľuje niečo o týchto zásielkách. Keď sme mu povedali, viete, také tie zásielky, on už hneď vedel, o čo sa jedná. Ešte teda také zaujímavé balíčky, čo chodia na dobierku, není žiadané. Ja viem, áno. Odporúčam dať na našu túto Ovorkinu, kde si s vami o tom rozprávať. Tu tie firmy vlastne si uvádzajú spätnú adresu. Preto je Bojnická 14. To znamená, keď sú to firmy holandskej, slovenskej, maďarskej, oni si nemôžu dať adresu spodu, ale využívajú, že tam dajú tú adresu Bojnická 14. Čiže tu by ste žiadnu takúto firmu nenašli. My len spracovávame, že majú zásielky, ktoré potom príde nejaký vodič, tam si ich zoberie a oni si ich niekde odvážajú. To sú tie zásielky odmietnuté, ktoré ľudia odmietnú, alebo neprevezú si vo dvojnej lehote. Takže toto je všetko, čo vám môžem povedať. Vy aj keby ste nejakú firmu niečo, kedy ste chceli, tak to nič nemá. To je iba spätná adresa, od to nechodí. Od nás to chodí späť, ale zabalené... Ale odtiaľ to neodosielajú ľuďom po Slovensku, to chodí len naspäť.
Oni to posielajú na Slovensko, oni prídu, To kto oni nahral udajú, ináč? oni príde na Tomášikovej. Prečo má, ako to povedať, upravený hlas aj ten chalán? Akože to je ten chalán z toho videjka, alebo aký Nie, na iný? Tomášikovej. Sem majú adresu, že akože keď Keď to už neprevezme, tak my to len naskenujeme a my to zbalíme a vôbec nevieme, kam to ide. Čiže vlastne to nie je fiktívna adresa, to je akože normálne ako keby To je PO Box. PO Box. Presne tak, Aha, ok. PO Box. OK. Čiže to je PO Box. Dobre. Čiže hovoríte, že, lebo ja som prišiel na to, že to je nejaká slovenská firma, to Tých je strašne veľa. je ich veľa? Ježišmaria. Veľa ich je. Desiatky, stovky, Desiatky. vyššie, Desiatky. vyššie desiatky, do 50. Tak, do 30. Aha, Dá, do 30. rôzne firmy. Hej. Aj Rumunsko tam je? My nevieme, my to vôbec nevieme, keď príde vodič, čo on má napísané na listku. Čo sa to- Kam to tref... Už vám viac, už sa nehádam, že bude tak. Dobre, akože vás nebudem venovať ani nič. Ja len sa snažím na to prísť, že či to je slovenské auto, alebo to chodia zo zahraničí. Zo zahraničia. Do zahraničí. No a keďže tento pracovník nám povedal, že tam na tej Bojnickej 14. zásielky nie sú podávané, povedal nám, že sú podávané na ulici Tomášikova v Bratislave, vydávame sa teda na Tomášikovu. Takže bol som práve na pošte na Tomášikovej, odkiaľ sú tieto zasielky odosielané, mám to potvrdené. Jedna vec nám ale stále nejde do hlav. Ako je možné, alebo možno skôr legálne, že vám na dobierku môže odoslať balík firma, ktorá vlastne neexistuje. No a nezostáva nám nič iné, iba to otestovať sami na sebe. Registrujeme sa teda anonymne na webovom portáli Pošta.sk a skúšame pod vymysleným názvom a vymyslenou adresou odoslať na dobierku zásielku. Webový portál nám na naše prekvapenie všetko zoberie a zásielku sa nám podarilo zaregistrovať a dokonca aj zaplatiť. Zostáva nám teda iba zásielku fyzicky odniesť na poštu. Vydávame sa na poštu a s riadnou dávkou adrenalínu v krvi pristupujeme k pultíku, kde neveriacky prestávame dýchať, keď nám pani za okienkom oznámi, že všetko je v poriadku a zásielka je podaná. Práve som na tejto pošte za mnou podal moju podvodnú zásielku. Na moje veľké prekvapenie až tak mi hlava vybuchuje. Nikto nechcel odo mňa žiadne potvrdenie, overenie, ani toho čísla účtu, ktoré som tam zadal. Proste všetko úplne hladko prešlo. Stále tomu nechceme uveriť a myslíme si, že v procese spracovania toho balíka na to predsa niekto príde, že ten odosielateľ je fiktívna firma, ktorá je vymyslená, adresa je v Trenčine na pošte a číslo účtu, ktoré sme uviedli, kde majú prísť peniaze z dobierky, patrí niekomu úplne inému. No a tak sa nemôžeme dočkať na deň, kedy zásielka naozaj dorazí. Poslali sme zásielku, ktorú sme poslali sebe. No a ten deň naozaj príde a zásielka sa prevezme a zaplatí dobierková suma. Takže hotovosti. Áno, 8, 6, 4, 7. Takže jednu aj dovidenia. No ale čo tie peniaze z tej dobierky? Odoslali sme podvodnú zásielku pod vymysleným menom na dobierku. Naozaj nám pošta legálne pošle peniaze na účet? Dalo by sa povedať, že Slovenská pošta je de facto súčasťou podvodu, o ktorom vlastne ani nemusí vedieť. Dámy a páni, o niekoľko dní nám peniaze z dobierky naozaj prídu na účet. Neveriacky sa pozeráme na telefón a nechápeme. Obratili sme sa teda na právnika, ktorého sme sa opýtali, či je dôvodné podozrenie sa domnievať, že Slovenská pošta sa svojim konaním podieľa na podvode, ak jej kuriéri vyberajú dobierky za podvodné balíky, ktoré si ľudia neobjednali a Slovenská pošta tieto peniaze z vybraných dobierok posiela na bankové účty podvodníkom napriek tomu, že vie, že niektoré z dobierok, ktoré vyberie, môžu byť podvodom tohto typu. Právnik nám túto otázku z právnického hľadiska nevedel zodpovedať ako celok, ale rozdelil ju na dve otázky. Prvá. Je Slovenská pošta priamo trestne zodpovedná za podvodné dobierky? Z právneho hľadiska nie. Ak by bola Slovenská pošta trestne zodpovedná za podvod, muselo by byť preukázané, že vedome spolupracovala s podvodníkmi alebo vedome umožnila páchanie trestnej činnosti a mala z toho úžitok alebo úmysel. No a druhá časť otázky, existuje dôvodné podozrenie, že Slovenská pošta koná nedbanlivo alebo pasívne voči podvodu? Áno, dôvodné podozrenie existovať môže. Ak by
napríklad Slovenská pošta dostala podnety od spotrebiteľov, že zásielky obsahujú bezcenný či podvodný tovar, sama rozpoznala opakované vzorce alebo nevyvíjala žiadnu aktivitu, napríklad nezadržala zásielky alebo nekomunikovala s políciou či Slovenskou obchodnou inšpekciou. Potom môže byť jej nečinnosť kvalifikovaná ako zavinená nedbanlivosť. Nie však trestný čin. No a oslovili sme samozrejme aj poštu samotnú a dostávame takúto odpoveď. Slovenská pošta dôrazne upozorňuje občanov na zvýšenú obozretnosť pri preberaní zásielok na dobierku, najmä v prípadoch, keď si nie sú istí ich pôvodom alebo obsahom. Dobierkový systém je postavený. Akože ale kokos, ty nemôžeš ten balík otvoriť, vieš, tak akože ako mám byť podezrivý, akože ten kurír dnes vyzerá tak čudno, má také trenírky na sebe. Akože na princípe dôvery medzi odosielateľom a adresátom, pričom Slovenská pošta, rovnako ako iné doručovateľské spoločnosti, vystupuje v týchto prípadoch výlučne len ako prepravca zásielok. Obsah a pôvod balíka je predmetom vzťahu odosielateľa a príjemcu a podlieha obchodným pravidlám. V prípade podozrenia na podvod odporúčame bezodkladne kontaktovať políciu a podať trestné oznámenie pre podozrenie z podvodu. Vyšetrovacie orgány môžu v odôvodnených prípadoch požiadať Slovenskú poštu o súčinnosť, ktorú im samozrejme vždy poskytne. Inak úvaha zo slovenskej reality. Keď chcete dnes ísť do kasína alebo herne, čo je len na kávu, tak sa musíte niekde tam swipenúť ten svoj občiansky, aby sa vám vôbec otvorili dvere. Ak chcete poslať fiktívnu, falošnú, podvodnú dobierku pod úplne iným menom na úplne iné číslo účtu, s radosťou, nech sa páči, vítaj na Slovensku. Nie je to celkom vtipné? My si totižto myslíme, že je tu reálny dôvod na zamyslenie, či by Slovenská pošta a kurierské spoločnosti alebo doručovacie spoločnosti nemali trošku sprísniť pravidlá na to, ako doručujú svoje balíky. Napríklad, či by nebolo dobré uviesť reálnu a overenú adresu odosielateľa zásielky, najmä ak ide o dobierku. Alebo overovať majiteľov bankových účtov, kam sú peniaze z dobierok odosielané a či korešpondujú s odosielateľom balíka ako takého. Bolo by tak najmä pri týchto podvodných prípadoch omnoho jednoduchšie vypátrať, kto balík naozaj reálne odoslal a prípadne ho žalovať. Jedna vec, ktorá by sa mohla okúkať napríklad z najväčšieho bazarového portálu na svete, a to je eBay, a to je fakt, že ak niekto niečo predá na eBay a kupujúci to zaplatí, tak eBay, myslím, že až 45 dní drží tú platbu, kým ten kupujúci nepotvrdí, že naozaj je to všetko v poriadku, že dostal všetko na čas, 100% akože hej, ale pak sa stáva, že ten kupujúci práve podvádza. No, že jednoducho povie, nie, nič mi nedorazilo také, no, chápeš. Iba nechce to vrátiť a podobne, čiže ten predávajúci nedostane tie peniaze skôr, ako to ten kupujúci nepotvrdí. Okrem iného musíte zdokladovať, že účet, ktorý ste zadali do konta na eBayu, patrí vám, ste to vy, nie je to nikto iný, ste to vy osobne, musíte sa preukázať občianskym preukazom, no a overia si aj účet, že patrí naozaj vám, pošlu vám tam 1 cent a oni vo výpise potom vidia, komu ten 1 cent prišiel a keď sa ten majiteľ účtu zhoduje s vašim menom na občianskym, potom môžete predávať na eBay. Tak myslím si, že keď už takáto ako internetový gigant to má takto prešpekulované a premakané, aby práve zamedzil podvodom, prečo to nemá niečo ako je Slovenská pošta, kuriéri a podobne. Ako ale teda vypátrať odosielateľa týchto podvodných zásielok? Začali sme najskôr skúmať na internete. Adresu so spätným doručením na tej adrese Bojnickej 14 majú okrem spomenutých asi 30 podvodných firiem aj seriózne internetové obchody. Teda možno na prvý pohľad seriózne. Ako prvé sme našli internetové obchody zo skupiny HS Plus zo Slovenska. Táto spoločnosť sa píši na svojich internetových stránkach až neuveriteľnými údajmi. Táto firma má obrat viac ako 500 miliónov eur.
Operuje až v 23 krajinách Európy, má viac ako 17 miliónov zákazníkov a viac ako 30 miliónov odoslaných zásilok. A prevádzkuje, a to je najzaujímavejšie, viac ako 500 e-shopov. Ak sa nad tým akokoľvek zamýšľam zo svojej skúsenosti aj s internetovým predajom, tak prevádzkovať viac ako 500 internetových obchodov je minimálne neekonomické a nezmyselné. Za istých okolností môže dávať ekonomický zmysel prevádzkovať v istom segmente viacero e-shopov, ale mať ich viac ako 500, to číslo je extrémne vysoké a nezmyselné. A myslím si, že je to veľmi podozrivé. Medzi najznámejšie e-shopy tejto skupiny patria Vigoshop, Wilfino, Frilla, Superzebra a ďalšie. Pozreli sme sa teda týmto e-shopom na zúbok a už na prvý pohľad sa nám tu viacero vecí nezdá. Ako prvé si všimneme formu prezentácie produktov, ktorá je veľmi podobná akémusi teleshoppingovému spôsobu, cielenému na citlivé, teda najmä na staršie publikum. Ďalšie, čo nás zaujíma, sú produkty samotné. Nepotrebujeme byť odborníci, aby sme odhalili, že produkty sú až veľmi podobné tým, ktoré môžete nájsť na lacných čínskych portáloch a zistíme, že produkty sú tu často dvakrát či až viackrát drahšie. Zaujalo nás tiež, že pri každom produkte z týchto e-shopov sú uvedené recenzie z portálu Trustpilot. Trustpilot je celosvetovo pomerne hodnoverný ukazovateľ dôveryhodnosti. Uvádzané je hodnotenie 4,8 z 5, čo napríklad pri internetovom obchode Vigoshop nie je pravda. Hodnotenie má 4,2. Ešte zaujímavejšie je, že e-shop Wilfigo, ktorý tiež uvádza hodnotenie 4,8, na Trustpilote nie je vôbec. Ďalej sme si všimli, že v petičke týchto e-shopov je uvedené 100% bezpečný nákup by Norton Symantec. Obratili sme sa teda na tlačové oddelenie spoločnosti Symantec, kde nám potvrdili, že na týchto e-shopoch je ich značka používaná neoprávnene a pracujú na odstránení ich loga z týchto stránok. Ak si zadáte do vyhľadávania spoločnosť HS+, a teda nie tá z východu Slovenska, ktorá predáva automobily, ale táto slovenská, na prvý pohľad sa zdá byť všetko v poriadku. Avšak po hlbšom bádaní nájdeme pomerne veľa rôznych sťažností na túto spoločnosť, respektíve na e-shopy, ktoré prevádzkuje. Pričom úspešnosť vyriešenia prípadov hlási portál 26stížnosti.cz iba niečo cez 15%. Kopia sa sťažností na dodaný tovar, ktorý v skutočnosti nie je až taký, ako sa prezentuje, prípadne nemá prezentovanú funkčnosť, ale najmä kvalitu. Ďalej sa ľudia sťažujú, že im prišiel iný tovar, ako si objednali, časť objednávky chýba, alebo objednávku zaplatili vopred a neprišla. Prípadne sa domáhajú vrátenia peňazí a tie nechodia aj viac ako rok. Nezostáva nám teda nič iné, ako vyskúšať e-shopy na vlastnej koži. Vyskúšali sme si objednať tovar z dvoch z týchto e-shopov. Chceli sme jednak zistiť, z akej adresy nám príde tovar, ale aj to, či sa nedostane naša adresa na nejaký zoznam, kde by nám začali chodiť aj podvodné, nevyžiadané balíky. No a už v procese objednávky sme prišli na zopár vecí, ktoré sú z etického hľadiska prinajmenšom sporné. Do e-shopu sa nedá nejako zaregistrovať. Nevytvárate si žiadny účet, jednoducho sa dá iba objednať, odoslať ako keby nejaký formulár. To môže neskôr komplikovať prehľadnosť objednávok, prípadných reklamácií či žiadostí o vrátenie tovaru. Druhou vecou, na ktorú sme narazili, je, že v procese objednávky si môžete v košíku vybrať, či chcete pribaliť produkt s prekvapením za 3,99 a vraj dostanete tovar v hodnote 5 až 15 eur. No a najviac nás zaujala možnosť kúpiť si knihu miesto zaplatenia poštovného. O tejto knihe sa totižto nič nedozviete, ani len jej názov. Informácie o knihe je iba: vyberte si našu knihu a získate prístup k trikom, ktoré vám zmenia život, tipom na úsporu peňazí a maximálnemu pohodliu. Ušetríte aj na poštovnom. Vyberte si knihu pre inteligentnejšiu, jednoduchšiu a dostupnejšiu budúcnosť. Neskúseného používateľa to teda láka skôr zaplatiť za knihu a získať niečo zadarmo, ako zaplatiť
poštovné. Po hĺbšej analýze zisťujeme, že ide o detailne premyslený psychologický trik, ktorý najmä u starších ľudí má navodiť pocit, že dostávajú niečo naviac a zdarma a ešte aj ušetria na poštovnom. Výsledný efekt je však opačný. A najmä ak neskôr zistia, že kniha nie je fyzická kniha, ale iba e-book, ktorý vám príde z PDF-ku na e-mail. No a taký vedľajší trik spočíva aj v tom, že ak by ste chceli objednávku do 14 dní potom vrátiť späť, tak tú knihu, ktorú ste dostali v PDF-ku, čo je vlastne tým pádom elektronický tovar, nejde vlastne vrátiť a oni vám potom nemusia za tú knihu, de facto za to poštovné, vrátiť peniaze. Inak, ak by ste si nezvolili knihu, ale zvolili by ste, že chcete zaplatiť poštovné a balné, museli by vám podľa zákona vrátiť aj poštovné a balné. Takto nemusia. Je to veľmi prešpekulované a sofistikované a z istého uhla pohľadu tomu vlastne tlieskam. Je to geniálne vymyslené. A okrem iného nás napadlo, či tento výber kniha miesto poštovného nie je taký vlastne psychologický test, ktorým ak prejdete, tak dostanete možno niekedy v budúcnosti ten nevyžiadaný podvodný balíček na dobierku, ale to je iba naša domnienka, nič netvrdíme. A ešte jedna zaujímavosť, vlastne keďže sme tú zásielku prevzali a prišla z adresy HS Plus DOO Bojnická 14O Bratislava, tak vieme tým pádom, že to nie je zasielané zo Slovenska. No a keďže tie internetové obchody sa píšia tým, že je to slovenský sklad, tak to nie je slovenský sklad, je to slovinský sklad a je to ďalšia taký malý fragment do tej skladačky toho, že nám na tom e-shope klamu. Našli sme ale ešte niečo ďalšieho ohľadom e-shopov zo skupiny HS Plus, na čím sa nám, musíme úprimne povedať, doslova pozastavilo rozum. Po preskúmaní facebookovej stránky bigoshop.sk sme narazili okrem prezentácie typických teleshoppingových produktov na naozajstný bizár. Príspevky s točiacimi sa akýmisi žrebovacími číslami, ale najmä pravidelné príspevky o tom, že budú žrebované lístky do lotérie. Údajné žrebovanie o 500 eur a prvým dvom účastníkom hry o ceny budú rozdané 2 losy. Úprimne tieto vety vôbec nedávajú zmysel a máme pocit, že ich vygeneroval nejaký úplne náhodný generátor slov. Rozmýšľame hlavne ale nad tým, prečo by internetový gigant s obratom 0,5 miliardy eur dával na svoje facebookové stránky odkaz na Prepačte, mám tu svoju mačku. Ideme ďalej. Dával na svoje facebookové stránky odkaz na formulár postavený na platforme formulárov od Google, kde máte zadať svoje meno, telefónne číslo a e-mail. O tom, že toto má jasnú príchuť skému, sa snáď nemusíme ani baviť. A stavili by sme sa pokojne, že toto nemá žiadny ďalší zmysel, ako vymámiť z vás telefónne číslo, meno a e-mailovú adresu pre neskoršie navolávanie rôznych pochybných reklamných aktivít či rozposielanie reklamných mailov. Mimochodom, zakladateľ tejto obrovskej spoločnosti s týmito 500 e-shopmi a s neuveriteľným obratom je slovinský podnikateľ Rok Slapar, ktorého vraj časopis Forbes radí medzi 10 najbohatších Slovíncov. Rok Slapar sa úspešne prezentuje v biznisovom svete, chodí na rôzne konferencie, kde zrejme prednáša o tom, ako byť úspešný na internete. Jedna zaujímavosť ešte na okraj, nakoľko ide o predaj podobných typov produktov, ako sa kedysi predával cez taký ten teleshoppingový predaj, napadla nás, nakoľko sa zaoberáme slovínskou firmou, jedna súvislosť. Slovínska totiž bola aj teleshoppingová spoločnosť Studio Moderna, ktorá stála so značkami ako napríklad Topshop a podobne. Studio Moderna skrachovala v období covidu, ale skúšali sme zistiť, či neexistuje nejaké prepojenie medzi týmito dvoma spoločnosťami. No a predstavte si, zistili sme, že viacero manažérov a pracovníkov Studio Moderna prešlo v ostatných rokoch do spoločnosti HS Plus. Ako napríklad istá manažérka a nákupkyňa, ktorá pracuje v HS Plus na pozícii Head of Buying, teda niečo ako riaditeľ nákupu, predtým pracovala na podobnej pozícii v Studio Moderna. Alebo istý pán, ktorý v Studio Moderna zastával 11 rokov funkciu transportného manažéra, od apríla 2022 pracuje v HS Plus ako
koordinátor logistiky. Taktiež ďalšie personálne profily na sieti LinkedIn naznačujú ďalších jednotlivcov, ktorí v minulosti pôsobili v Studio Moderna a neskôr v HS+. Tieto presuny podľa nás naznačujú, že spoločnosť HS Plus získavala aktívne skúsených odborníkov z tohto teleshoppingového gigantu Studio Moderna. No ale napriek tomu, že by sme mohli reputáciu spoločnosti HS Plus zhodnotiť ako neúplne najlepšiu, sa nám však nepodarilo získať žiadny rukolapný dôkaz, že by mohla táto spoločnosť stáť. Ináč teraz som si všimol, kúkajte tieto hodiny. Ty kokos, polnoc. Aj za týmito podvodnými zásielkami, ktoré zaplavujú Slovensko a pravdepodobne aj celú Európu. Je asi pravdepodobné, že adresy, na ktoré sa tieto podvodné zásielky zasielajú, sú adresy z nejakého ukradnutého alebo inak získaného zoznamu ľudí, ktorí si už niekde v nejakom internetovom obchode nejakú tú zásielku objednali. Prípadne z nejakej databázy, nejakého medzičlánku, ktorý operuje medzi objednávkou a doručením toho tovaru. Že podobné databázy určite existujú, sme presvedčení a je to potvrdené aj na vlastnej koži. Často sa mi stáva, že mám zasielku niekde na colnici a príde mi podvodná SMS-ka presne v ten moment, keď tú zasielku čakám, že mám zaplatiť nejaké fiktívne, nejaký doplatok alebo nejaký colný poplatok a je to evidentne podvod. Aj preto možno nie je úplne od veci zamyslenie, či tieto databázy a zoznamy neunikajú priamo od štátu. Pošta. Teraz kúkam, kto má 47k subs, lebo tento kanál má iba 10. No neviem. Colnica alebo podobne. Bol by to naozaj smutný fakt, že informácie o nás smerom k podvodníkom unikajú priamo od štátu a teda od orgánu, ktorý by nás mal v týchto situáciách najviac chrániť. Podotýkam, že to je ale iba naša špekulácia, nič viac. Avšak taká malá nápoveda toho, že je veľká pravdepodobnosť, že databáza objednávok z týchto e-shopov uniká, je fakt, že na druhý deň mi vždy telefonovali z veľmi podozrivej investičnej spoločnosti. Najprv som mal tento telefonát za úplne obyčajný scam, ale zbystrel som v momente, keď sa ma dotyčný na druhej strane telefónnej linky spýtal, že či je správna e-mailová adresa, ktorú som uviedol v tej objednávke na jednom z tých e-shopov. A túto e-mailovú adresu som zámerne vybral takú, ktorú roky už nepoužívam a roky som ju nikde neuviedol, čiže ju mal určite z tejto objednávky. Mimochodom, týmto typom podvodov s výhodnými investíciami cez telefón sa budeme venovať v jednom z našich nasledujúcich videí, takže určite neváhajte a dajte odber na tento kanál a zapnite si aj zvonček, nech vám toto video neujde. Prípadne môžete toto video hneď teraz podporiť lajkom, robí sa to dole pod video. Tento kanál sa volá Chlapci slovenskí a po skončení videa nám určite napíšte do komentára, aké sú vaše skúsenosti s podobnými typy Ty kokos, som mal také tušenie podvodov alebo podvodných všeobecne. Prípadne, ak by ste mali niečo konkrétnejšie, tak naša e-mailová adresa na zaslanie informácií o podvode je chlapcislovenský@gmail.com. V e-mailovej adrese, ale aj v názve je na konci mäkké i, v e-maile krátke, pretože je to prídavné meno v množnom čísle. Ak upustíme od internetovo-obchodnej skupiny HS Plus zo Slovenska, tak naša ďalšia stopa smeruje do Rumunska. Konkrétne ide o internetový obchod Cheery Counter, alebo tak nejak sa to asi číta. Tento internetový obchod sa objavuje veľmi často na balíčkoch, ktoré v internetových fórach ľudia uverejňujú s tým, že si objednali niečo úplne iné, alebo si neobjednali nič. Momentálne sme sa už ale na slovenskú verziu tohto e-shopu nevedeli dostať, takže pravdepodobne títo skončili. No a na záver ešte taký malý zaujímavý výpočet, že koľko je asi v týchto podvodoch peňazí. No tak sa podržte. Skúšali sme zistiť, že koľko takýchto pochybných balíčkov chodí a koľko z nich asi pošta doručí. Budete prekvapení z oboch týchto čísiel. Podľa dobre informovaných a na sebe nezávislých zdrojov môže byť úspešnosť doručenia takýchto balíčkov okolo 50%. Naozaj ľudia sú zvedaví, čo v tom balíčku je, myslia si, že to je nejaká zabudnutá zasielka alebo že
že to objednal nejaký iný člen rodiny, alebo proste si to objednali a nevedia o tom, alebo ja neviem. Veľa z tých ľudí to naozaj prevezme. Ak teda nejaký podvodník posiela povedzme 100 balíkov denne, v priemernej dobierkovej sume povedzme 30 eur a preberie sa polovica z toho, znamená to, že po odrátaní poštovných a balných nákladov by zarobil 600 až 1100 eur. Podľa toho, akú cenu by si vedel vyjednať za poštovú službu ako takú, pretože ak máte veľa zásielok, tá cena sa líši, ako keď posielate jednu zásielku. A ešte jedna vec, podarilo sa nám dohľadať jeden investigatívny článok z Nemecka. Na technologickom magazíne T3N tam istý investigatívny novinár publikoval článok, ktorý poukazuje na nárast dobierkových podvodov s balíkmi v Nemecku. Podvodníci tam podľa daného článku posielajú balíky na dobierku, často používajú zmena odosielateľov, ktoré znejú ako známe spoločnosti alebo kurierské služby. Tento sociálny inžinierský trik zneužíva dôveru príjemcov. Mnohí Nemci predpokladajú, že dobierkový balík môže byť objednávka člena rodiny alebo zabudnutý nákup, najmä ak je suma menšia. Väčšina požadovaných súm je pod 100 eur, teda sú to sumy, ktoré ľudia často majú v hotovosti doma. Po zaplatení obete otvoria balík a zistia, že obsahuje buď nekvalitný, lacný predmet alebo niečo, čo si vôbec neobjednali. V tomto momente je získanie vrátenia peňazí takmer nemožné. Adresa odosielateľa je takmer vždy falošná alebo nevystopovateľná. No a takto je to aj v tých slovenských prípadoch. Dopatrať sa na reálneho odosielateľa je takmer nemožné. Vlastne je to úplne nemožné. Balíčky vozia autá, ktoré je veľmi ťažko vystupovať, odkiaľ vlastne sú, dovezú ich na Slovenskú poštu a sú odosielané a trackované, alebo teda možné vystupovať až od slovenskej stopy. Odkiaľ tie autá vezú ten tovar, to sme skúšali zistiť. Sledujte. Dôležité informácie pre vás. Vrátenie tovaru nezafunguje. Keďže sú to podvodníci, s veľkou pravdepodobnosťou peniaze nevrátia. Jediné, čo sa stane, bude asi to, že vy miniete peniaze na balné a poštovné späť. No a možno si poviete, Slovenská obchodná inšpekcia, tá nás predsa ochráni. Bohužiaľ táto inštitúcia má zviazané ruky. Nakoľko ide o zahraničný subjekt, nevie, kam má ísť vykonať inšpekciu a nepomôže nám. Polícia na týchto prípadoch určite pracuje, máme to potvrdené od pracovníka alebo vrátnika na tej Bojnickej 14, ktorý nám potvrdil, že policajti boli vyšetrovať tieto prípady na tejto adrese niekoľkokrát, no ale samozrejme neúspešne. Možno sa maximálne stane to, že Slovenská pošta dostane buď súdny príkaz alebo predbežné opatrenie od polície alebo prokuratúry, aby neodosielala týmto podvodným firmám peniaze na ich účty, no ale tí s najväčšou pravdepodobnosťou následne nechajú peniaze posielať na nový účet a posielajú to ako pod novou firmou, zmenia proste názov a fičí sa ďalej. Čiže dopatrenia sa nejakej spravodlivosti, bohužiaľ si myslím, že to by sme boli naozaj veľmi naivní. V každom prípade naša rada je, ak vám príde dobierka od odosielateľa, ktorého nepoznáte, vždy môžete tomu kuriérovi povedať, že si to chcete premyslieť a keď takto prevezmete na ďalší deň. Tie zásielky Slovenská pošta drží minimálne 10 dní na pošte a vy si môžete kedykoľvek pre ne prísť. Ak kuriér príde fyzicky až k vám a nie ste si istí, ja by som spravil to, že by som si do telefónu odfotil ten štítok, to vám každý kuriér dovolí. Prepáčte, chcem si iba odfotiť ten štítok a vyhľadám si potom niekde v kľude, keď ten kuriér už odíde doma na internete, čo to je za štítok, zadám na pošta.sk sledovanie zásielok, tam zadám číslo zásielky, uvidím odkiaľ to ide, kam to ide, čo to je. Ak tam je naozaj tá Bojnická 14, možno by som to neprevezal. Ale ak máte niečo objednané, ono to môže mať niektoré internetové obchody naozaj tú Bojnickú 14 uvedenú ako adresu na zasielanie spätných, neprevzaných alebo nedoručených zásielok. V prípade, ak odosielajú hromadné podanie zásielok. No a na úplný záver, dámy a páni, určite sledujte naše sociálne siete, najmä teda Instagram, kde s veľkou pravdepodobnosťou, ak sa dozvieme nejaké nové skutočnosti, budeme sa s vami chcieť určite o ne podeliť. Tam sa to zverejní. No a ešte ako som hovoril, máme nejaké záložné plány, ako zistiť, odkiaľ tie zásielky sú zasielané, alebo odkiaľ pochádzajú. Na to by sme potrebovali dať trošku vašu súčinnosť, ale možno sa nám podarí aj bez toho. V každom prípade je to také trošku na hrane zákona, takže to určite nedáme nikam verejne a necháme si to ako do našej bonusovej sekcie na Hero, ktoré môžete nájsť na adrese herohero.co/hsk ako chlapci slovenskí. Nemajte nám za zle, prosím, že to budeme zverejňovať iba tam, pretože je to naozaj také jemne na hrane.
Toto boli Chlapci slovenskí, ja sa volám Ondrej Volker a chcel by som sa vám poďakovať za vašu pozornosť, ktorú ste venovali tomuto videu. Budem veľmi rád, ak pomôžete tomuto kanálu rásť, dajte like na toto video, odber na náš kanál Chlapci slovenskí, dajte aj zvonček, nech vám neujde nejaké ďalšie nové video. Musím povedať, že sa čudujem, že majú len jednoho subscribera. Som čakal Určite viac. nám napíšte do komentára, aké sú vaše skúsenosti s podvodnými trikmi, komu ste naleteli, nenaleteli, čo sa stalo vašemu známemu, čo ste počuli. Prípadne naša e-mailová adresa je chlapcislovenský na konci mäkké i @gmail.com. No a ak by ste nás chceli podporiť, našu tvorbu aj finančne, je to možné, ako sme hovorili, na platforme Hero Hero, čiže na adrese herohero.co/hsk. OK. Dobré videjko. Slovákom chodia podvodné dobierky, kto ich posiela. Hej, Chlapci slovenskí, ako som povedal, nikdy sa mi nestalo, som za to rád. 20 eur by som ani nemal, lebo som chudý, ty kokos. Ale Wikoshop poznám. Neviem, ak som mal reklamu na TikToke o tom Wikoshope možno, ale hej, akože tá lotéria s Google formulárom, vyzerá to čudne. Ináč tak, vďaka za slednutie, čiknite originál v popisku a majte sa hezky. Čau.